Takže kúpil som si vyhrievané rukovete Oxford Hot Grip vo verzii Custom. Je to verzia hlavne pre čopre, čo vidíte podľa prevedenia, ukončeného plastovou odšrobovateľnou krytkou na oboch koncoch. Táto verzia je určená pre jednopalcové riadidlá, to znamená 28 mm. Pravá ručka pasuje na motorky Honda aj ostatné typy. Je tu napísané Honda, Yamaha, Kawasaki, Suzuki a Harley. Gripy sa dodávajú dva gripy, vypínač a kábel, na ktorom je aj poistka 5 A. Takže sú rovno istené, mali by sa pripájať rovno na batériu. Ja to radšej pripojím cez spínač nejaký, cez relátko. Dobre, vyskúšame odber gripov, pripojil som ich cez ampermeter. Bude nám trošku skákať, lebo ak sa započúvate, ide z toho trošku tykanie. Ten centrálny vypínač to spína, ale odber je zhruba 1 A. Má 9 polôch ten vypínač, teraz už je odber niekde okolo 1,5 A, 2 A. Ťažko povedať. A už je na maxime. Prestalo tykanie, maximálny odber je niekde 2,8 A. Ďalšie polohy už nezvyšujú príkon, takže bude jedno, či je to na predposlednej bodke alebo. Ako si môžete všimnúť, na vypínači svieti dióda, takže by malo byť dobre vidieť, kedy sú gripy zapnuté a kedy vypnuté. Gripy sú pomerne robustné, chvíľu sa zahrievajú, ale potom aj chvíľu držia teplo. Vedia sa zohriať na celkom slušnú teplotu.